Ahojte, máme tu ďalší príklad so zlomkami, ideme hneď naňho. Máme číslo minus nejaký zlomok plus zlomok, čiže to celé číslo si vieme dať, že dáme lomka 1. A teraz hľadáme spoločného menovateľa pre jednotku, 5 a 9 a tým je číslo 45. A ideme. 45 deleno 1 je 45 krát čitateľ krát 1 je 45. Ďalej je znamienko mínus, to prepíšeme a ideme na ďalší zlomok. 45 deleno 5 je 9 krát 2 je 18. Ďalej je znamienko plus, prepíšeme na plus. A posledný zlomok je 45 deleno 9 je 5 krát 4 20. Dobre. A už nám neostáva nič, len spočítať čitateľov dokopy. Ja to robím takto, že si spočítam také čísla, ktoré sú k sebe blízko. Plus 20 minus 18 je výsledok plus 2. Čiže bude 45 plus 2 je 47. Lomka v menovateli máme jedno číslo, to je 45. Na zmiešané číslo to premeníme, koľkokrát sa nachádza 45 v 47, čo je raz a zvýšok 2 a lomka 45.